Ahojte dobrodruhovia, dobrodružky a dobrodružíčatá, máme tu ďalšiu epizódu z horárne. Na túto prácu som sa neskutočne tešil. V podstate celú rekonštrukciu som sa tešil na tieto detaily, drobnosti, obklady, štíty a tak ďalej a tak ďalej. Len som si musel uvedomiť, že už som konečne v tejto práci. Predný štít bude taký klenot horárne. Musím si na ňom dať naozaj záležať. Ktokoľvek sem príde, alebo teda aspoň väčšina ľudí, čo sem prídu, tak ako prvú vec uvidia skrátka náš štít. Musím si teda dať na ňom záležať, aby bol skutočne krásny. Pustil som sa preto do práce. Nezdá sa to, ale presne na tomto prednom štíte bude ohromné množstvo práce. Nielen preto, že bude veľmi pekný, ale aj preto, že je tam veľmi veľa malých detailov, ktoré treba porobiť. Jednou z vecí je konečné dorobenie paropriepustnej fólie, ktoré malo zo pár zádrhlov a musel som ich vyriešiť. Keď sa mi to podarilo, stačilo tam osadiť už len pár metríkov, možno len centimetríkov paropriepustnej fólie a bolo to všetko hotové. A už teraz to začína vyzerať veľmi dobre. Len si to predstavte s obkladom, balkónikom, zábradlím a všetkým ostatným. Bude to krása. Ale ešte je predo mnou neskutočne veľa práce. Našťastie ju mám rád. Jedna z ďalších robôt, na ktoré som sa tešil o niečo menej, vlastne som sa na ne netešil vôbec, bude zvyšné podmurovanie múrikov pod pomúrnicou. Nech sú v rovine a nech pekne priliehajú. Toto je nudná, zdĺhavá a krkolomná práca, ktorá musí byť hotová čím skôr, tým lepšie. Preto sa jej budem ďalších niekoľko dní venovať veľmi intenzívne. Vďaka Pevarovi budeme mať už o niečo ľahšiu robotu, pretože doniesol túto skvelú miešačku, takže ušetrím veľa energie, síl a aj potu, za čo som mu neskutočne vďačný. Beriem to tak, že čím skôr to podmurujem, tým skôr to bude za mnou. A hlavne kým to není podmurované, nemôžem robiť tie ďalšie dôležité práce na streche, ako je napríklad konečne tam nahodiť krytinu. Preto som sa vrhol do práce. Aj keď tú prácu moc nemám rád, alebo respektíve moc sa mi do nej nechcelo, tak je dôležité urobiť ju správne, poriadne a hlavne precízne. Nie odflaknúť ju, to naozaj nie. Celé som to aj streamoval a natáčal. Bohužiaľ je tam veľmi málo miesta, je tam teplo. A hlavne keď svieti slnko, tak tam toho moc nevidieť. Robota sa naťahuje aj kvôli niekoľkým obrovským kameňom, ktoré mi tam celkom nepasujú, takže niektoré musím vybrať, postrhávať aj omietku zvonka, celé to vyrovnať, vynosiť hlinu, ktorá tam je, navlhčiť to, udupať to, vyrovnať to, následne tam urobiť nejaké maltové lôžko a na to začať ukladať kamene a tehly, tak aby sa to vyrovnalo. Keďže je to kamenný múr, no, nikdy to nebude úplne rovné a preto sa musím snažiť o čo najlepšiu rovinu, aby samotná pomúrnica čo najlepšie doľahla na daný múr. Tak mrdnete na kraj takýto veľký kameň, ktorý vám v podstate až doľahne na ňo pomúrnica. Tu ho zaťaží pomúrnica, čiže tlak, jaké by ho takto vytláčal do vonku a tlačí pekne celou plochou na ten kraj múru. V dnešnej dobe to nemusíme robiť takto zložito. Týchto kameňov a výčnielkov bolo na celú túto stenu v podstate 4-5, ktoré previazali, zvyšok bol robený z druhej strany, zľava, sprava, ale pár takýchto tam bolo proste potrebných a ja celý ten múr v podstate vymurujem tak, aby to bolo robené ako keby bol každý centimetr takýto kameň. Popri tom samozrejme nesmiem zabúdať na to, kde sa nachádzam. Na krásnej horárni v strede lesa. A čo je lepšie, ako si urobiť dobrý obed na ohni. A ďalšia vec, na ktorú nesmiem zabúdať, je schladiť sa. Musím tam pridať trošku studenej, lebo toto je teplo jak moč. Jo, v tieto dni bolo ešte poriadne teplo. Po schladení sa môžem sa opäť vrhnúť, no to je jedno. Hore na strechu, kde je ako v peci, v skleníku. Jediné, čo mi tu trošku pomáha, je jemný vietor, ktorý podfúkuje pod strechu, keďže tam ešte nič nie je. Najlepšie, čo môžem urobiť, je venovať sa tomuto podmurovaniu vždy po troškách. Nerobiť to naraz,
ale každý deň podmurovať aspoň jednu časť. Týmto zabezpečím to, že ma to nezačne otravovať, keď to budem robiť intenzívne pár dní a že to bude hotové skôr, ako mi dôjde krytina. Veľkou výhodou podmurovania sú tehly od Láďu, pretože s tými kameňmi je celkom sranda. Nájsť ten správny, ktorý tam zapadne. Nie je to úplne ideálne. Stále používam aj kamene na niektoré miesta, ale používam hlavne tehly, z ktorých je vyukladanie tej roviny oveľa jednoduchšie a menej pracné. V tomto teple sa stáva jedna zaujímavosť. Keď poprášim tehlu vodou, okamžite to vyschne. Takže tou vodou naozaj nešetrím. Postup v tomto prípade je veľmi pomalý. Medzi stropnými hranolmi sú také metrové časti, ktoré musím vždy premurovať. Jedna časť za druhou a takto pomaličky sa dostávam vpred a vpred a vpred. A keď urobím jednu časť, môžem sa vrhnúť na zadnú časť domu, kde to musím opäť zopakovať. Pomaly, ale isto postupujem vpred. Keďže s tým chcem naozaj pohnúť a mám teraz dostatok materiálu z každého, ktorý potrebujem, tak som si povedal, že sa tomu budem venovať intenzívne aspoň zo pár dní. Ponosil som si hore tehly a pár vriec s cementom a proste som asi 2 alebo 3 dní makal len na podmurovaní. No a človek by čakal, že urobím veľký pokrok. Nie, urobil som oveľa menej, než som čakal. Skrátka prišlo veľa komplikácií a ďalších robôt okolo toho, ktoré som musel vykonať a bez ktorých som sa nevedel pohnúť. Krem ťahal môžem ponosiť aj vrecia s maltou hore. Keď už som mal dosť murovania, robotu som vystriedal. No ale hlavne, keď už som mal naozaj dosť murovania, tak som si urobil radosť. Najväčšiu radosť mi urobí jedlo. Akože, myslím, popri tej práci nejaké dobré jedlo si dať. V tomto prípade to bude guláš. Gulášu není nikdy dosť. Gulášom nikdy nič nepokazíte. Dobrý guláš vám urobí krásny deň, dobre sa najete. Ak ho urobíte dosť, máte jedlo, dobré jedlo na pár dní. Takže keď neviete čo navariť, navarte guláš. A ideálne, ak ho urobíte na kotlíku nad ohňom, vtedy je to zážitok a tá chuť je skrátka nenahraditeľná. Ja som sa opäť rozhodol pre trošku iný štýl gulášu. Pre tentokrát som tam nepridával skoro žiadnu zeleninu, iba cibulu, cesnak, mäso a urobil som ho z čierneho piva. Tento druh gulášu by sa mal podávať s knedlíkom a má byť pomerne husťučký. Tak počkáme a uvidíme na výsledok. Mal by sa dusiť pekných pár hodín. Medzi tým, ako sa guláš pripravuje, ja som sa vrhol do ďalšieho murovania. Avšak tentokrát sa mi muruje oveľa ľahšie, pretože na pamäti mám jediné. Keď domurujem, bude hotový guláš. Takže som sa vrhol jedna radosť do miešania malty a následného murovania. Tak ako to býva, keď sa vám zdá malta hustá a vy pridáte flusanec vody, tak je zrazu riedka. No proste, potom dosypate maltu a zrazu máte plný kýbel malty a nemáte čo s ňou. Klasika, klasika, klasika. Prácu samozrejme dosť ťažuje to, že tu je strecha. Celú strechu podvihujem a pre mudrcov, ktorí mi chcú porozprávať o tom, prečo som to neurobil predtým, tak odpoveď je jednoduchá, lebo to robím sám a nemohol som si dovoliť, aby murivo ďalej moklo. Strechu som nahadzoval sám veľmi dlho, takže som ju chcel postaviť, aby konečne nepršalo dovnútra a podmurovávam to teraz trošku zložitejšie, ale aspoň mi neprší na hlavu. Nemohol som si dovoliť nechať 2 roky odkryté murivo. Asi preto. Po pár hodinách dusenia začínal guláš vyzerať veľmi dobre. Tá vôňa bola skrátka geniálna a konečne prišiel ten správny moment na koštovku. Ochutnávky som sa nevedel dočkať. Slinky sa mi zbiehali, pretože vôňa a vzhľad mi naznačovali, že chuť bude rovnako dobrá.
Tak ale pozor. Toto prestáva byť sranda. Toto nemôže byť legálne. Podaril sa. Veľmi sa podaril. Ja, seba chvála smrdí, ale ten guláš bol skrátka výborný. Bol dobrý. Mňam. Po výdatnom obede som sa mohol vrhnúť späť do práce. Pre tentokrát, keď už mám konečne všetko hore uschnuté a vyrovnané, stačí tam pridať trošku piesku, aby to bola dokonalá rovina, gumu a potom už len zosadiť celú pomúrnicu dole. Jo, a na to tu mám tento svoj vražedný stroj, ktorým to predsa len ešte len trošku podvihnem vyššie, aby som tam mohol tie gumy narvať fakt dobre a ten piesok vyrovnať čo najlepšie. Toho piesku tam príde naozaj len ždibečka a má vyrovnať len tie nerovnosti v malte, po prípade na kameňoch či na tehlách. Skrátka to zabezpečí to, že pomúrnica krásne dosadne celou svojou šírkou, celou svojou plochou na kameň, tehly, na múr, tak. Deň sa však už chýlil pomaly ku koncu a ja som sa rozhodol po celom náročnom dni trošku upratať okolo horárne. Je dobré túto činnosť robiť každý deň, pokiaľ pracujete, inak sa ten bordel začne hromadiť. V tento deň som ho vyprodukoval skutočne veľa. Dokonca sme boli v meste po pár pytlov malty, pretože tá dochádza veľmi rýchlo. A tak, ako to už mám vo zvyku, tak som zabudol na ďalšie podstatné veci, po ktoré sa budem v najbližších dňoch musieť vydať opäť do mesta. Kôž mal tu do dielne a odpratal som všetky nepotrebné veci. No a potom stačilo urobiť už len jedno. Zhodnotiť celý deň a na chvíľočku sa zastaviť a vychutnať si svoje okolie. Prírodu a nádherný západ slnka. S pivkom v ruke, samozrejme. A vďaka livestreamu to môžem všetko prežívať s vami. Ďalší deň je... aká zábavná činnosť. Hádajte, čo som robil. Áno, ďalší deň som sa opäť vrhol do premurovávania, podmurovávania. Myslím si, že by som mal trošku zľavniť z tej intenzity, ktorou som sa vrhol do tejto činnosti, pretože môže dojsť k vyhoreniu. Našťastie toto podmurovávanie bolo celkom zábavné a dosť ma bavilo. Jedna časť v zadnom rohu utrpela veľké škody pri demolícii strechy. Pri demolícii strechy a zadnej miestnosti som musel pomerne veľkú časť tohto múra dať dolu, odmurovať ho. Ona tam bola vlastne len taká veľká diera vyplnená maltou a sklenou vatou. Jo, riadna fušerina. Ja som sa rozhodol, že sa nebudem držať tradície a nevyplním to purpenou, ale skrátka to tam pekne celé premurujem. No a toto bude trošku rozsiahlejšie murovanie ako len podmurovanie alebo získanie roviny na tom múre. Je to značná časť múru, ktorú musím zdvihnúť až po vrch pomúrnice. Tu musíte dbať na všetko, na previazanie kameňov, po prípade tehál. Musíte dbať aj na múr, ktorý je pod vami a na to, ako tam vedú kamene. Je to zodpovednejšia robota, ale zase ma dosť bavila. Takže mi vôbec nevadilo vykonávať ju. Murovanie v takomto podaní mám celkom rád. Murovať nejaký múr, či už kamenný alebo tehlový, to je vždy zábavná a relaxačná činnosť. Jediné, čo je otravné, je to robenie pod pomúrnicou a vyrovnávanie do centimetra presne. Takto. Že? Ja semka. A teraz použijem takýto kameň, sledujte ľudia. On je tak do trojuholníku zľava, aj zprava je do trojuholníku. A keď dáte takto dva kamene, tak pekne ho položíte na vrch a ten trojuholníček vám tam krásne zapadne. Tá cihla mi v tom bráni, takže ju vyberem. Takže teraz máte do dola, máte do trojuholníčku kameň, takže teraz ho položím takto na vrch. A on mi nádherne previaže, že keď na ňo vstúpite, tak ľavý aj pravý kameň to tlačí dole. Takže vám to krásne previaže. No. Jo, ako ďalšia zábavná činnosť, ktorá ma čakala, nesrandujem, je to opäť príprava množstva dosiek na to, aby sme mohli obkladať štít.
Tentokrát však už aj s lepšími nástrojmi. A to dokonca s elektrickým hoblíkom, avšak to nedopadlo úplne najlepšie. K tomu sa však vrátim trošku neskôr. V jeden deň sa ochladilo, no zdvihol sa silný vietor. Neviem, čo bolo lepšie, veľké tepla a bezvetrie, alebo chladnejšie s vetrom. Asi to chladnejšie počasie je lepšie. Brúsenie dosiek ide stále veľmi pomaly. Nie som schopný urobiť tých dosiek dostatočné množstvo za deň a preto musím zmeniť taktiku. Au! No, skúsil som to s hoblíkom, avšak tie dosky boli moc ohnuté na to, aby to bola robota, ktorá sa vyplatí. Keď som nemal drážky z píly, tak som mal drážky z hoblíka, takže som si moc nepomohol. Máme tam ručku z kamery? Čo vy na to? Skúsil som preto flexku. A nie, že by to išlo zle flexkou, ale skrátka, povedzme, že sa mi stal taký malý fail. Myslel som si, že som veľký génius, ktorý to vymyslel, ale nie. Nevymyslel. Tak to je prdel. No a tam fakt sedí. Pokračoval som teda s hoblíkom, ale narážali sme na ten istý problém. Bolo úplne jedno, akú hrúbku uberám. Buď keď dám malú hrúbku, tak to robím zbytočne dlho a aj tak tam mám veľké ryhy, ktoré potom aj tak musím pásovou brúskou vybrúsiť. Budeme musieť zmeniť taktiku. Budem sa musieť buď poobzerať po novej flexke, aj s blatníkom, alebo to budem musieť robiť niečím úplne iným. Ako mi bolo poradené excentrickou brúskou, s ktorou ja síce v takýchto prácach nemám najlepšie skúsenosti, ale vyskúšať to rozhodne môžeme. K večeru, vyčerpaný murovaním a brúsením dosiek, dvomi fakt nudnými činnosťami som si trošku oddychol. Pozrel som sa, čo je nové a opäť som si vychutnal západ slnka. No a k večeru už len taká klasika. Opäť som trošku poupratoval svoje pracovisko. Nech sa ráno môžem vrhnúť na krásne, čisté pracovné prostredie a do tejto zábavnej roboty, akou je pripravovanie obkladových dosiek. Okrem toho som sa trošku obával nejakých večerných či nočných prehánok, takže som to radšej celé skryl pod plachtu. Ďalší deň ráno som sa pomenoval takým tým klasickým činnostiam. Vypustil som kozičky, nech sa trošku napasú, vrol som sa s vrecom na lúku a trošku trávy som im aj pokosil, pretože na paši jej nemajú teraz dostatok. Vychutnal som si rannú kávičku. Keďže sa vonku pomerne dosť ochladilo, je absolútne ideálne počasie na vychutnávanie si rannej kávičky vonku, aj keď to je skoro vždy. A mohol som sa vrhnúť späť do práce. Odkryl som, čo som včera zakryl a priniesol som si dosky a hneď som sa pustil do ďalšej práce. Musím povedať, že tieto posledné dni bolo ideálne počasie na prácu takmer akúkoľvek dennú hodinu. Svietilo slniečko, síce trošku pofúkoval vietor, ale teplota bola absolútne ideálna. Ja som to opäť skúsil a nevzdal s flexkou. Šupol som tam iný kotúč. Ale proste ma to znervózňuje. Strašne ma znervózňuje, ako rýchlo sa prehrieva tá flexka a taktiež ma znervózňuje, že k nej nemám blatník ani žiadnu rúčku. Preto pôjdem buď do excentrickej brúsky, alebo pôjdem do novej flexky. Pretože týmto spôsobom budem tieto dosky brúsiť do Vianoc. Je to zaujímavé. Robota, ktorej sa venujem už tak dlho, ale stále si dokáže nájsť nejaké patálie a vylepšenia na jej činnosť. Než si nájdem ten správny postup opracovania týchto dosiek, tak bude po rekonštrukcii. Tak to už býva. Keď som mal konečne pripravených aspoň zo pár dosiek, tak som ešte popracoval na povrchovej úprave a všetky som ich poriadne nalazúroval. Nalazúroval? Je to správny výraz? No, hádam, hej. No a ku koncu týždňa som sa konečne mohol vrhnúť do trošku zábavnej a zaujímavej činnosti a to je konečne opäť aspoň trošku práce na prednom štíte. Rozhodol som sa, že tentokrát urobím laťovanie. Dvojitá rada dosiek zabezpečí, že tam budete mať krásnu odvetrávaciu lištu medzi paropriepustnou fóliou a samotným obkladom.
Mám predpripravených niekoľko líšt aj s povrchovou úpravou proti škodcom, hubám a vlhkosti. No a môžem začať pracovať. Najprv prídu zvislé a potom vodorovné, pretože sa musím držať toho, akým spôsobom tam chcem dať vonkajší obklad. Po celom týždni to bola konečne taká zaujímavejšia robota, ktorá aj mňa dosť baví a ja som si ju naplno vychutnával. Nemôžem povedať, že by nemalo niečo do seba brúsenie dosiek. Je to monotónna práca, pri ktorej môžete premýšľať o iných veciach, poprípade počúvať hudbu či nejaké podcasty. Ale keď toho máte skrátka veľa, ako napríklad niekoľko desiatok kusov, už vás to nebaví. To isté je aj s premurovávaním. Tam sa musíte veľmi sústrediť na tú prácu, aby to bolo skrátka rovné a v jednej rovine. Pekným prekvapením po dokončení práce bolo, že už konečne dozreli aj maliny. Neváhal som a hneď som sa vrhol dozadu, aby som si ich vychutnal. No a musím povedať, že sú úžasné. Čo je lepšie ako také lesné maliny či jahody. Dobrodruhovia, dobrodružky a dobrodružičatá, toto bol ďalší diel z Horárne. Ja vám ďakujem za zhliadnutie. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite tento kanál podporiť v tvorbe prihlásením sa na odber. Ak dosiahneme 20 000 odoberateľov, pozrieme sa na jedno z mojich starých videí na YouTube, ktoré dnes už nie sú dostupné a trošku sa zabavíme na tom, ako vyzerala moja tvorba kedysi. Taktiež môžete video podporiť lajkom, zdieľaním, komentovaním a ak chcete byť k projektu naozaj blízko, rozhodne sa prihláste na členstvo na tomto kanále. Ja vám za každú podporu ďakujem a my sa vidíme a počujeme pri ďalšom z mnohých videí. Zatiaľ ahojte.